Vyčerpáva vás každodenná pracovná rutina? Zdá sa vám, že sa všetko kazí? To je zlé. Haló? Je tu niekto? Pozornosť podniku. Želáte si niekam odísť a dať si od toho všetkého pauzu? Môžete. Raj máte na dosah vášho kopita. Mám pravdu, Dezu? Presne tak, Sky. Tu v Ponytropiku je niečo pre každého poníka. Už ide. Ako vidíte, Ponytropiko má všetko. Je tu dobrodružstvo. Tvorivé dielne. Luxusné spa. Skutočný oddych, ktorý potrebujete a k tomu skvelé gurmánske špeciality. Tak na čo čakáte? Rezervujte si pobyt v Ponytropiku už dnes. Ponytropiko, taká dovolenka by sa mi fakt zišla. Sparky! Všimla si si, že majú vodné lyže? Chcem to vyskúšať. No, som rada, že sa vám to všetkým páči, lebo... Zbaľte si kufre, poníky! Vyrážame smer Ponytropiko! Kopitu, ďakujem, konečne voľno! No tak, je to len týždeň. To zvládnete. Musíme byť všetci silní. Poďme. Pip! Fajn. Kopu hrozivo vyzerajúcich búrkových mrakov. Zip, si si istá, že... Nebojte sa, mám to pod kontrolou. Nie je sa vôbec čoho báť. Len trochu dažďa. Už to bude! Dobrá správa je, že Pip dostala svoj spadeň. A nie, nie, Izzy. A nie, nie. Hlavne sa musíme upokojiť. Našťastie pre vás som zbalil mapu, pomocou ktorej sa dostaneme. Domov. Nie len, že zmeškáme trajekt do Ponytropika. Navyše sme sa stratili. Môže to byť ešte horšie. Trochu práce stačí, trochu farby tiež. Viem, čo je náš cieľ hlavný. To hravo dokážeš veď. Ja viem, veľa kopí to hravo spraví. A práca s priateľmi ťa naviac stále baví. Poď pracovať, práca nepočká. To nevadí, s tebou sa práca ľahšou zdá. Si švihneme, možno stihneme poslednú loď do Ponytropika. Ideme! Nevadí, pôjdeme tam ďalší rok. A vôbec, na zábavu nepotrebujeme Ponytropiko. Však! Hej, neverím, čo teraz poviem, ale nepotrebujeme luxusné spa. Ani pony paragliding. Ani ležanie na pláži. Ani mozaiku s korálov a mušli. Pre super prázdniny treba iba priateľov. Myslíte na to, čo ja? Nevadí, s tebou sa práca ľahšou zdá. Poď pracovať, plníme si sny. My spoločne to dáme a nakoniec.